No postcode envy, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the back. Tieto diery vyžrali mole? Ale to sa vtedy tak nosilo. A už? Čo povieš? Môžem si za tento kožuch pýtať 25, však? Nie. Tak 22 nech nežeriem. No, veď o chvíľu už ani nebudeš mať čo. Ale prosím ťa, ľudia toho naozaj nepotrebujú veľa. Len si myslia, že áno. Počkať, toto chceš dať tiež na bazár? A tak možno to niekomu robí radosť. Tak my toho naozaj toľko nepotrebujeme. Však je Walt? No, áno, okej. Hanzík? Ty vieš robiť v Exceli? Ukáž? Čo si tam zapisuješ, góliky? Ale nie, píšem tu, čo sme prejedli, čo sme prejazdili, toaletný papier, olej, zubnú pastu, no výdavky proste. Áno, lebo nevieš si predstaviť, aký dokáže MHDčka narobiť škrt. Ja nechápem, kam vy dvaja toľko cestujete. Však ani jeden z vás nepracuje. Počkaj, ale toto nepredáme, na to som ti nedal súhlas. A ja som ti nedala súhlas na chudobu. Tak to sme chudobní zrazu. Čo je, Evald? Každý sa musíme niečoho vzdať kvôli tvojej... No, povedz to. No, mami? Indispozícii. Tak povedz, že som Nímand! Ale... Nie si Nímand, Evald, ale... Lenže musíme prinášať obete. Tak ja idem. Zaujímavé.